lepese a čokoláda. To je výborné. Chcete aj vy? Co? Napíšte do komentáru, ktorú čokoládu máte najradši. Ja mám hľadať Milku, aj Figaro, aj lentilky. Už ste niekedy jedli, už ste niekedy jedli lentilkové srdiečko a v tom sú tieto, ak sa volá, lentilky. Taky tu vyzerá. Taky tu. Ty sú. Ty jsou lentilky. Vidíte? Takže tak. Musím vám povedať, veľmi to vynikajúce. Veľmi vynikajúce. Musím to zošrobať. Co tu děláš? Ty ješ čokoládu. Vypsne čokoládu. Ty jsi pomatený. Víte, Ben je pomatený. Ale keď mi chutí, koukajte už, jaké mám. Velmi dobře. Daj si aj ty. Fuj, ještě ty aj máš. Fuj. Já bych ti ani vůbec nejedla čokoládu. Fuj. Ale co něco jiné. A co bože, veď čokoláda dobrá. Mizni.